Vítam vás vo svete Findeto, kde sa obchodná platforma stretáva s inováciou a kde štandardný je skôr cudzí pojem. Pri prvom pohľade na Findeto som mala pocit, ako by som vstúpila do obchodného sci-fi filmu, moderné, ale s ľahkým nádychom neznáma. Findeto je tu pre obchodníkov všetkých úrovní, od začiatočníkov po skúsených profesionálov. So širokou škálou nástrojov a služieb získate prístup k viac ako 4600 inštrumentom, od forexu a akcií až po kryptomeny a komodity. Pokročilé platformy ako CTrader a WebTrader vám umožnia obchodovať odkiaľkoľvek a kedykoľvek. CTrader, ktorý Findeto používa, nie je taký známy ako jeho starší bratranec MT4, ale nepodceňujme ho. Ponúka robustný zážitok z obchodovania, ktorý by mohol prekvapiť aj niektorých veteránov obchodného ringu. A s našimi prispôsobenými účtami, ako bronzový, strieborný a zlatý, si môžete vybrať ten, ktorý najlepšie zodpovedá vašim obchodným potrebám a skúsenostiam. S Findeto pokročilou technologickou platformou a silným záväzkom k bezpečnosti a ochrane dát, Findeto poskytuje bezpečné obchodné prostredie. Regulácie a štandardy zabezpečujú transparentnosť a spravodlivosť vo všetkých obchodných praktikách a hoci sídlo spoločnosti v Juhoafrickej republike môže u niektorých vyvolať otázky, je dôležité si uvedomiť, že geografická poloha nemá vplyv na etické a profesionálne štandardy spoločnosti. V konečnom dôsledku by sme mali odstrániť takéto zastaralé predsudky a hodnotiť spoločnosť podľa jej záväzkov a výkonu, nie podľa jej adresy. S Findeto získate nielen prístup k globálnym trhom, ale aj 24/7 zákaznícku podporu, pokročilé analytické nástroje a prispôsobivosť rôznym trhom a kultúram. Pravidelné aktualizácie a inovácie zaručujú, že budete vždy o krok vpred. Pripojte sa k Findeto dnes a začnite písať svoj príbeh úspechu v obchodovaní. Je dôležité si uvedomiť, že obavy o africkom sídlo spoločnosti sú v dnešnej dobe neopodstatnené a mali by byť odložené bokom. Pre tých, ktorí hľadajú inovatívnu platformu, ktorá je ochotná riskovať a odlišovať sa, Findeto je miesto, kde by ste mohli nájsť svoje obchodné šťastie. Čakáme a tešíme sa na vás.